Od 30. apríla aj tento rok bude premávať cyklobus. Linka, ktorá propaguje cykloturistiku, v roku 2022 bude premávať každú sobotu, nedeľu a cez sviatky až do 15. septembra podľa nového časového harmonogramu a na novej trase. Služba je stále bezplatná. Spoločnosť SAD Dunajská streda si kladie za cieľ podporovať čoraz viac ľudí v spoznaní a objavení tejto oblasti na bicykli. Cyklobus bude tentokrát premávať z Dunajskej stredy na Kompu do Kyselice a do Šamorina, do Čilistova. Rozhodli sme sa pre toto riešenie, pretože sa nám to zdá byť riešenie, ktoré poskytuje cyklistom oveľa viac možností a navyše poskytuje to možnosti aj pre rodiny s deťmi, nakoľko v Čilistove je viac atrakcií a niekoľko cyklotras. Chceli sme hlavne poskytnúť alternatívu aj pre väčší okruh cyklistov. Nakoľko z Kompy v Kyselici sa dá dostať do Vojky a pokračovať v princípe tou cyklotrasou, ktorú sme prevádzkovali minulý rok. Cyklobus bude premávať z Dunajskej stredy o 9. hodine a o 14. hodine a z Čilistova o 12.20 a 18.20.